Čo to je? Haló, skúška, raz, dva, tri, počujete ma? Raz, dva. Áno, počujeme ťa, ty idiot. Hej, čo to je? Ježiši. Bože, prosím, nechaj ma žiť. Čo to je? Mám také poňatie, že to je nejaké monštrum z lavy. Ale netuším... Čo netušíš? Ja netuším, že čo by ho malo zastaviť. Ja viem čo. Zabijeme ho. Áno? Dobre? Skúsime to? Skúsime? Prestaň už kecať. Jasné, že to skúsime. Lenže ako? Vodou? Ale V toľko. hlave mám už presný plán. Prečo vidím tvoje vidiny? To nemám poňatia. Ja mám vidiny, videné aj pokadené. Oho. Ty, a to sú dvere. Ešte neviem, že čo s nimi. Ale dobre, ale ako ich otvoríme? Spiro, Syner, chodte na tej diery. Zmestíte sa tam? Jasné, že sa zmestíte, tak bežte. Aha, to si ty. To som ja? Myslíš? A nie, ty nie si taký škaredý. Podľa mňa to bude ten fialový škaredý, čo sa nám tam prihováral ako imbecil. Toto budem volať. Čo to bolo za hlupáka? Toto budem volať. Čo budeme volať? No veď Zdar, čus, už sme tu. toho fialového nazveme fialový imbecil, áno? Jasné. Melopor sa mu nehodí. Jemu sa nehodí vlastné meno? Bože, decka. Vy ste fakt už zblbnuté z tých počítačových hier? Áno, sme jasné, že sme zblbnutí. Ale, čo ty? Ja som to v živote nehral. A keby som to hral, tak som zblbnutý ako vy. Veď práve, keby som si zahral. Tiež by ma to určite tak unieslo. Ale nie, ja som to nehral. Hehehe. Máte smolu, decka.